Ahojte milí poslucháči, ahojte milí diváci, ahojte milí prepínači, ale hlavne čaute všetci otaku, všetci milovníci anime a mangy. Sme tu opäť s našou reláciou Dve anime pány a uchylný hentajojo. Fest otaku. Bože, čo mám robiť s týmito chalami? Nauč sa ten názov konečne. Dobre, budem na tom pracovať. Dobre. A opäť si dneska povieme, čo trenduje v anime. Povieme si teda, vytvoril som si takú šialenú kategóriu, čo v lete idem ďalej pozerať a ako som to nazval. Môžeme sa tešiť a zároveň si predstavíme opäť mangu, ale tentokrát vás musíme upozorniť, že nie všetky veci si budete môcť pozrieť na YouTube. Preto sme si vytvorili na Miloš, kde, prosím ťa? Áno, kvôli tomu, že musíme kvôli YouTube cenzurovať viaceré mangy alebo niektoré zábery, ktoré tu púšťame, tak sme na Hiro Hiro. Áno, sme na Hiro Hiro, sa mi zdá, že to je česká platforma, ktorá nám poskytuje možnosť, že si nás teda pozrete a dneska by som vás mohol navnadiť, že manga, o ktorej budeme rozprávať, je tak krvavá, že by nás nie že vyhodili, ale ľudia z YouTube by prišli a naplili nám do ksichtu za to, čo ideme rozprávať. Nechceme nejakým spôsobom provokovať, tak sme sa to rozhodli dať na Hiro Hiro. Najnižšie predplatné, ktoré je tam možné, sú nejaké 3 eurá mesačne, takže pokiaľ chcete vidieť necenzurovanú verziu nášho podcastu, tak ste vítaní, alebo pokiaľ by ste nás chceli iba nejakým spôsobom podporiť. My vieme, sme príliš malí podcasteri, aby sme mohli žiadať o niečo také, ale na inú platformu nám už nenapadlo, že kde by sme mohli zverejňovať necenzurované verzie našich podcastov, najmä Fest otaku. Dobre, čiže nájdete nás tam ako Fest otaku. Dobre, a hneď čo nám prestrelilo mozgy je to, že sa pripravuje anima verzia šialenej mangy Rooster Fighter. Jaká to na to klikol, ja som myslel, že či to myslíš vážne, že naozaj vážne. Dobre, začíname z hurta. Tak nám to predstav. No, stane sa niečo desivé, príde mimozemská invázia, kaiju a neviem čo. A do toho naša svalnatý kohút, ktorý dá všetkých na rovinu, dokonca aj kaiju v podprsenke. Chcem vedieť, ako sa to zväčšilo, mám toľko otázok. A za 3, 2, 1 príde kok. Kok musí robiť to, čo musí robiť. Hej, čiže pozor na kohútov a 3, 4... To nebola lietajúca spermia, ale tento kok. Hud. Miloš nám onemel. Na čo sa to vlastne pozerá? Máme veľa otázok, áno. Ten svalnatý kohút. Ak by vám to nestačilo, našiel som ešte jeden trailer, ktorý na tvojej tube nám pustíme. No a je to proste tak, je to legendárny príbeh o svalnatom kohútovi, ktorý chce zachrániť náš svet a myslíme, že tam je veľký potenciál, lebo kohút potrebuje mať lepší imič ako ten debil, ktorý stále kikirika. Nie? To hej, ale on sa nejako zväčší, je z neho akože super kohút nejaký. On sa nemusí zväčšiť, on to rozbije len tak. Povie si, už nechcem byť budík, idem byť super fighter. Jozef zostáva vždy, keď si myslím, že už ma ničím nemôžeš prekvapiť. Tak príde tak super kohút. A odpáliš mi dekel. To uznávam teda. A to nie je, to manga anime. To najšialenejšie, čo v našich životoch je. Čítali ste niekto túto mangu? Chystáte sa na anime? Dajte nám vedieť a my vám určite dáme vedieť. Kedy to máme? To sa iba začína provokovať a produkovať, takže ja verím, že v roku 2026 to tu bude a vybuchne to a teším sa hlavne na tie cosplaye. Ty si čítal? No, zatiaľ prvý diel, nechcem si to pokaziť, takže je to one. A teraz skúsim pozrieť, že či to nájdem. Anime, hair, ako sa to povie? Style? Hairstyle? Neviem, čo hľadáš. No, objavil sa taký debilný trend, ja ho potrebujem nájsť, lebo všetky postavy majú nejaký ten svoj účes jedno s druhým, hej. Áno. A teraz je taká novinka. Že existuje nejaký trendový účes? Dajte mi sekundu, sa mi zdá, že Vistoria, že to tam má... To akože čo, prichádzajú na svet nejaký anime barbery alebo niečo také? Proste, ja vám to opíšem. Zrazu všetci majú štýl, že im majú prekrížené takto vlasy.
Aha, áno. Kým to nájdem. Akože A ja Taká ofinka, hej, že nejaká... Prekrížená ofinka, hej? prekrížená ofinka a začínajú to všade dávať aj ženám, aj chlapom, aj kohutom a ja som z toho strašne nasratý a nechápem sa, že kde sa to zobralo, prečo sa to zobralo, prečo je to zrazu trend. Ty si len sklamaný, že nemôžeš nájsť barbera, ktorý by ti bol schopný... No vieš, s mojou plešinou sa to nedá spraviť, to je pravda. Vieš, kde sú časy, keď boli všetci ostrihaní takto? Ako sa tomu hovorí, na hrniec? Áno, na hrniec, áno, hrniec. No a som nasratý, že proste to neviem. Počuj, ale ak je niečo, čo som nejakým postavám z anime vždy závidel, tak to boli proste perfektné účesy. Tak tam sú aj farba? Bohaté. Áno. Farba už ani tak bola nie. šialená No, veľakrát. v anime svete farby fungujú, ale v našom reálnom svete nie. Áno. To myslím, že to je trend našich starých mám po... Ani neviem dokončiť túto vetu. Dobre, prezradíš nám konkrétnejší dôvod, prečo to hľadáš? Alebo prečo to majú? Ja sa proste vás chcem opýtať, začína že... sa to byť takým trendom, hej? Proste, že začína to byť trendom a a potrebujem nájsť aspoň jedného chlapa a teraz mi úplne zmizlo, že prečo to nikde nemajú. Dobre. Zatiaľ to znie ako konšpiračná teória, že vidíš v tých seriáloch niečo, čo... A chcem sa opýtať, že či to je proste tam všade, alebo... či sa proste rozhodlo, že v Japonsku ideme zmeniť všetkým účesy a sakra. Tak vieš si spomenúť aspoň na nejaké anime, v ktorom si sa s týmto účesom stretol, aby si nám to mohol dať ako príklad? Tu ho máme. Dobre, zmrda jedného. Vidíš, ako mu to prekrižujú? Kde? Takže musí to byť vždy prekrižené, hej? Tam nad tými okuliarmi. Áno. Má vlasy prekrížené. A ty v tom vidíš nejakú symboliku. Áno, alebo konšpiráciu. Vieš, čo ti chýba? Spánok. Ja, že vlasy. Nie, spánok. Dobre, vykašľame sa na to. Dobre, nikto tu so mnou není. Bol zbytočných 7 minút nášho podcastu. Ideme ďalej. Dobre, ty jediný máš vlasy, tak ale my s Maťom už trpíme, však Maťko. Poďme. Dobre, takže letná sezóna začalo a máme tu pár vecí, ktorým, ako som vám slúbil, vždy vám dám vedieť, čo idem pokračovať, čo idem pozerať. No a nazval som si niektoré kategórie, takže najväčší hype a prekvapenie je zároveň anime, ktoré som teraz hľadal. Volá sa to Vystoria Wand and Sword. A je to o chalanovi, ktorý nemá absolútne žiadnu mágiu a študuje na škole Harryho Pottera. Ani ofinu do kríža. Má ofinu do kríža. Videl si to? Áno. Videli ste to tam? Videli ste toho zmrda? Existuje to. Videli ste toho zmrda? Mal to tam. A tento chalan pokračuje na škole jedine tým, že vždy, keď ide od dungeonu a zabije nejakú totálnu príšeru svojím mečom, tak dostane za to body, ktoré sa mu prirátávajú a môže v škole pokračovať ďalej. Akredituje sa. Akredituje sa. Prečo je to hype? Lebo to má jednu z najlepších animácií, akú som kedy v živote videl. A ten chalanisko, keď začne tá akcia, tak mi padla sánka. Prvý diel som už videl 30 krát, tých 5 minút, keď sa to tam rozbehne. Je to inteligentný hrdina, ktorý najprv beha okolo teba, zisťuje, aké máš schopnosti ako v počítačovej hre. A potom, keď začne makať, tak je to nabušené. Hudba je tam skvelá. Videl som už 2 diely, bojoval proti kvázi zlým učiteľovi ako Snapeovi, ktorý mu povedal, že ak sa ma dotkneš, tak ťa nechám pokračovať ďalej, ale musíš sa ma dotknúť. A vypálil na neho také bomby, také šialené mágie, že som bol z toho úplne hotový. A milujem, keď je dobre napísaný príbeh, dobré postavy, dobre debilný účes, odpustím. A k tomu animácia, ktorú som ešte nevidel a snažia sa to robiť lepšie a lepšie a lepšie. Čiže toto je za mňa anime, ktoré určite celé dopozerám a verím, že bude patriť k tomu najlepšieho, čo sme tento rok dostali. Dobre som si všimol, že nosí okuliare tento hrdina. To mu darovala nejaká baba, ktorá je mega mág, nie čarodeník, ale mág a on sa chce kvôli nej dostať čo najviac. OK, ale má moje sympatie. Takže klasický Crunchyroll, ak to bude chcieť niekto vidieť. Na našich streamoch to zrejme nebude. Zatiaľ nie, zatiaľ som to nenašiel, ale určite teraz som dával aj anketu na našej stránke Martinsky Otaku. A jedna z možností je, že pozrieme si prvé diely z letnej sezóny, takže by som to tam našúpal, aby sme si to vedeli aj vy pozrieť. Takže teším sa. Dobre, čo budem pozerať ďalej, je šialenosť roka. Leta teda, sorry. Volá sa to My Dear Friend Nokotan. A
Čo zase chystáš na nás? Je to o babe, ktorá bola huligén, ale nikto o tom nevie. Keď prišla na školu, tak sa tvári ako úplne v pohode baba, ale zrazu sa tam objaví táto nová baba, ktorá je, ja neviem, polojeleň, alebo čo, lebo všade sú s ňou jelene. Alebo srnky a začne jej zo života robiť peklo a vie o nej, aká je. A je to crazy shit hovadina, najväčšia, akú som kedy videl. A ja to neviem ani opísať. Je to proste strašná šialenosť, ale ja som sa rozhodol, že vám ukážem jednu... Pozri. Že vám jednu scénu ukážem. A v ňom môžete vidieť cinematický vstup baby s rohmi, ktorá vstúpi do triedy, rozbije pritom dvere, teraz prvá šupa. Parožie sa aj nezmestí do dverí, takže ide cez dvere. No. OK. Myslím, že áno. Jej vstup pocítia všetci žiaci. Ako tak vidíme. Bude tam niekto riešiť, prečo má parožie na hlave? Celý čas. A ona si tam epicky pochoduje so svojím parožím. No a viem, videl som už 2 diely, v 2. dieli bude táto baba bojovať so sestrou hlavnej hrdinky, že ktorá ju má radšej a všetci sa pripravujú, že dostaneme epický fight, kde sa budú rezať hlavy, krky. No a oni dostanú mikrofóny a budú rozprávať, kto vie temnejšie tajomstvo o tejto babe a ona sa pred školou, celou školou bude hanbiť. Čiže áno, je to šialené, milé a nechápem, prečo sú tam tie srnky, ak niekto vie, prosím vás, dajte mi vedieť. To bol teda Nokotan. No a teraz cvičme v sexy rytme leta. Áno, opäť sa vraciame k anime. A k hranolkám? Áno, Plus Size Elf má za sebou 2 epizódy a jedna je lepšia ako druhá, tak vám môžem prerozprávať prvý diel. No. Áno, táto svinia sa dostala do našej krajiny, strašne pribrala ako sviňafe, sa na to hanbí, keď sa vyzlečie, tak jej trenky roztrhne, rifle roztrhne a povie tomuto chalanovi, potrebujem schudnúť, lebo môžem sa naspäť dostať do svojej krajiny iba v tej istej váhe. Takže začne s ňou cvičiť, je to sexistické, je to milé, on zistí, že má veľké uši a tak zistí, že je elf. Zistí, že je elfka, no ale ona mu to vysvetlí a povie mu, že miluje hranolky, lebo oni nevedia ochutiť ani mäso, oni nemajú koreniny a pre ňu sú hranolky to najlepšie, čo existuje. Kde iba soľ. A prvý diel skončí, že schudne a ten chalan si povie, toľko mi rozprávala tá kráva o tých hranolkách, že idem si dať aj ja hranolky. A príde teda do toho McDonaldu v tom anime svete, objedná si hranolky, sadne si a niekto vedľa neho mľaská a tá svinia znova pribrala a on sa nepozerá, že ty tu čo robíš a ona mu povie, že no keď som zistila, že viem schudnúť, tak som si posledný krát ešte chcela dať 300 kg. No a v 2. dieli sa už objaví temná elfka, ogriňa a iné mystické postavy, ktoré prídu do nášho sveta a milujú žrať. Má toto nejako pomôcť, akože plus size ľuďom v Japonsku akože chudnúť? Alebo toto má pomôcť chlapom, ktorí majú radi plus size. Toto není smerované na to, aby ženy naozaj schudli. To asi dobre. Toto je na to, aby sa človek zabavil. Pozri, jednoka privrata. Ježišmár. Toto tu máš všetko čaká. Ježiš, ja idem mať krásne leto. Dobre, ideme ďalej. Takže máme tu sexy switchme v rytme. Dobre. Máme tu blockbuster leta. Čiže anime, ktoré považujem nie len za jedno z najlepších anime tohto leta, ale za anime, ktoré je najlepšie vo všetkých okolnostiach. Tak? Úplne vo všetkom. Dobre. Chalani, ja som úplne odpadol. Volá sa to ten Elusive Samurai. Je to o chlapcovi, ktorý sa všetkému vyhýba. Počkaj, od začiatku? Je to o chlapcovi, ktorý sa vyžíva v tom, že nechce byť konfliktný, takže rád hrá na hánky, schovávačky, je následník nejakého šoguna jedno s druhým, predstavia sa nám jeho kamaráti, lordi a tak ďalej. Je to
epicky nádherne animované, totálne šialené postavy sú tam. A v tom, keď si potom hádžu loptičkou, tak loptička ako dopadá na zem, tak namiesto nie je prestrih a dopadne krvavá hlava jeho otca alebo koho. Rozsekajú tam na sračky komplet celý svet. Je tam 180 stupňová zmena. Zrazu je to Games of Thrones jak hovado. Toho chlapca niekto zachráni ho šaman, ktorý vie pozerať do budúcnosti. A chalan povie, že už nechce žiť. A on ho zhodí, že dobre, keď už nechce žiť, tak chalan spadne medzi tých všetkých samurajov, čo mu vyvraždili rodinu a celú dedinu. On sa im vyhýba a v tom je krásny potom aj ten príbeh, že jeho zradil toho chlapca generál, ktorý ho aj trénoval, bol jeho najlepší kamarát a on dobil svet krutosťou a vraždením a on dobije ten svet normálne ako Yin Yang uhýbaním sa. OK. Druhý diel som si pozrel, že či iba prvý diel, ako to býva, nebol len tak nádherne naanimovaný. Kámo, druhý diel má 4 druhy animácie. Pri bitkách, pri humore, pri normálnych veciach, bijú sa tam už s ďalším samurajom. Deti prichádzajú na to, že teda asi to nebude také jednoduché, keď máš 12 rokov zbiť chlapa, ktorý má za sebou 30 rokov zabíjania. A animácia, produkcia, postavy, šialenosť, ten humor, ktorý k tomu patrí, toto je zatiaľ po 2 dieloch jedno z najlepších anime asi aj tohto roku. A môže to byť blockbuster, ktorý nám teda nahradí veľa rokov, veľa sezón a môžeme sa na to strašne tešiť. A toto je niečo, čo určite dám aj do Martinského otaku, ak si teda zvolíte v našej ankete, že pozrieme si tie prvé diely z leta. Je to neskutočný masaker a ak tento rok niečo vidieť, tak stačí si pozrieť iba prvý diel, čo je to za šialenosť. Wow, zaujímavé. Je to a napriek tomu, že sú tam deti, je to dospelé anime. OK, tak toto je samuraj, ktorému by som sa ja nechcel vyhnúť a toto by som si asi pozrel. Miloš? Zaujímavé. Dobre. Dal som všetko do toho, aby som to predal. Áno, podarilo sa ti to predať. Áno. Takže ak bude možnosť, že to budeš dávať v kine, tak veľmi rád prídem. Dobre, toto som potreboval počuť. Výborne. Dobre, teraz prichádza, Jozef sa opäť zamyslel. A začíname mať príliš veľa anime, kde je tzv. Dungeon. Áno. Labyrinty, asi tak to môžem preložiť. No a máme veľa anime, čiže Delicious in Dungeon, máme, 300,000, aj túto sezónu sú 4 anime, ktoré sa odohrajú v dungeonoch. No a toto je jedno z takých milých, cute anime, kde dostaneme hlavnú hrdinka, ktorá je ultimatívny fighter a zabijak a potrebuje sa dostať do 10. levelu v tomto labyrinte, lebo tam niekde sa stratil jej ocko. Lenže v 9. leveli sa zbúra stena a za stenou je ten, ktorý riadí Game Master. A je to cute dievčatko, ktoré sa teší, že konečne som natrafila na niekoho, kto je super silný, nechceš so mnou robiť a ona povie, no najprv si dajme fight, tak ju dobije. A stane sa to, že sa stanú kamarátky a začnú vylepšovať dungeony, aby neboli také jednoduché a jedno s druhým. Takže na to sa teším. Takže vlastne z pohľadu ľudí, ktorí... Áno. Je to milé, že ako to rieši sa, že kde sa dajú kamene, kde sa dajú pasce, kto zastane diamanty a tak ďalej. Ale skôr ma zaujíma, že ideme nahradiť isekai. Akurát mi to napadlo, že celý čas flash na isekai, kde neustále každú chvíľku niekoho zrazí dodávka a dostane sa do fantasy sveta, tak teraz je to Dungeons and Dragons? No, Dungeons and Dragons, dobre. A je to aj brutálne krvavé. Na to, aké je to milé, tak som sa čudoval, že aké je to hype a krvavé. Dobre. A máme tu aj najsexy androidky leta. To som si musel dať. Proste ľudia, pochopte, my tie anime pozeráme aj preto, že sú tam sexy ženy, ktoré doma nemáme, ale moje žene som už aj lodičky objednal a objednal som aj tento kostým. A áno, Nier Automata, druhá séria je totálna bomba. A tie androidky sú tam tak sexy, tie gaťky, keď oni robia tie rozvrtky petou na čelo a proste je to... Ja viem, že teraz vám opisujem, že áno, že toto je nejaký hentai. Nie, není to hentai. Je to brutálne akčné anime s androidmi, čo je veľké plus. Už to není príbeh ako z hry, že idú vlastnou cestou, lebo jednotka skončila... Je to o androidoch, ktorí prichádzajú z vesmírnej stanice a riešia, že čo sa stalo na Zemi. Lenže ich keď vymažeš, keď oni zomrú, tak idú znova nevedomky do toho istého. A niekedy sa to zacyklí, že dajmo 300 rokov sa robí to isté,
A niekedy sa pokračuje v tom v príbehu. Čiže je to komplexne, strašne zaujímavý sci-fi príbeh. A do toho sú tam tak sexy ženy. Ja by som asi chcel postavičky. Pozri, videl si, ako teraz bežala? Tak proste... Není to krásne, keď je akcia dokonca ešte aj sexy? Ja som ženatý, takže nemôžem odpovedať priamo na zoznam. Však ale viete, oči máme na to, aby sme... Či nie? Či nie tento svet? Máte, zachraň ma. Není dobré, keď pozeráš... neviem, ako dobre, sa tak to vám poviem. Keď pozeráš Alitu, nie, Alita je robot, Kill Bill, no tá sa vám asi nepáči. Je nejaká sexy herečka, ktorú si rád pozrieš a vie aj bojové mene? Ja si tu napozerám hlavne tie fighty teda. Zaujímajú ma hlavne tie fighty, tie vyzerajú fakt dobre naanimované. Ja, ak by som si to pozrel, tak určite majú veľmi dobré charaktery. V tomto prípade dobrý operačný systém nainštalovaný, hej? Veľa tam ide aj o vírusy. Teraz sa im začali, že prešiel vírus a všetkých ovládli ako v Terminátorovi ty kokos a začnú sa navzájom zabíjať a zase ich vypne, vybuchnú a zase na zem prídu klóny androidov, ktorí nevedia. Niečo sa ti uchová a tak ďalej, čiže skvelé. Asi som to nemal nazvať najsexy androidky. Najlepšie tak čo ty vieš, sci-fi, možno si práve upútal pozornosť niektorých poslucháčov, divákov, ktorí si to práve vďaka tomuto rozhodnú Ak máte takýto kostým, tiež sa mi ozvite. No, neviem sa rozhodnúť. Máme tu Borca leta a máme tu dve anime, ktoré by sme, neviem, či nazvať Dua Lipa, ale preto borci, lebo prvé sa volá I Parry Everything a tu na borec cvičil, keďže vedel, že nemá nejaké super schopnosti, tak len cvičil, nech sa stane z neho Conan, vyslovene. A naozaj s hociakým mečom dokáže parry. To je v hernom systéme, že dokážeš hocikoho po slovensky, čo to je? Kontrovať? Bože, áno, niečo Kontrovať? také proste, áno, nie protiúder, ale... Protiúder, jasne spraviť. No. Čiže v hernom by ste to mali vedieť, no a tento chlapík zachráni princeznu a král mu dá nejaký temný meč, ktorý dokáže parovať všetkých a keď jeho schopnosť parovať všetkých sa dá dokopy, tak je to aj krvavé, že aj dokáže zaujímavé. vykryť vlastne. Vykryť dokáže všetko, to je jeho schopnosť. A keď útočí mu aj niekedy, či len vykryje? A občas mu ostane niečo, tak aj niečo zautočí. Čiže to je prvý borec. A druhý borec je The Osan Newbie Adventurer Trained to Death by the Most Powerful Party Become Invincible. To je názov, kamo. To bolo dlhé. Toto bol názov. Čiže je to o chlapíkovi, a teraz počúvajte, ktorý robil v hernom svete fantasy recepčného, za ktorým prídete a vypýtate si úlohu. Čože? No keď hráš hru a chceš side missions. Áno. Tak niekde prídeš a niekto ti ich dá. Je ako NPC, ktorý ti dá. Áno, čiže on je NPC postava, ktorá sa rozhodla, že teda, OK, k 30-ke sa chcem stať adventure, čiže dobrodruhom. A na to, aby to prežil, tak ho trénuje najväčšie komando, aké existuje. A sú tam brutálne vtipné a potom po tých 4 rokoch, či koľko ho trénujú, scény, ako on nevie o sebe, že aký je naozaj strašne extrémne silný. A všetky tie postavy sa s ním idú. Ja som legendárny, mám najväčší level s mečom, neviem, z druhý a som najrýchlejší na svete. A on ich vidí vždy spomalenie a je ultimatívny borec. A preto sa rozhodujem, že či je najväčší borec tento 30-ročný recepčný bývalý, alebo ten, ktorý dokáže všetko spárovať? Vykrývať. Ja si myslím, že tento druhý, lebo nepotrebuje žiadnu zbraň. Stačí ja mu na tú hole. Aj mne sa páči ten recepčný viac. Hej, recepčný to vyhráva. Dobre, tak máme tu asi borca tohto leta. A ja ním recepčný, ktorý je z anime, ktorý má taký krátky názov The Osan Newbie Adventure Trained by Death by the Most Powerful Party Become Invincible. Okay, nebol to popis, čo si prečítal? Nie, názov filmu. Anime. No a máme tu úchylku leta a ja som úplne zabudol, čo tam je. Väčšiu ako tá automata, len kvôli záberom. Nie. My wife has no emotion. Moja žena nemá žiadne emócie. A je to krásne anime o chlapovi, ktorý teda nevie moc komunikovať, tak si objedná najnovšiu verziu robotky, ktorá mu teda doma spraví hociaké jedlo, jedno z druhé a on sa do nej zamiluje. A ona to má naprogramované tak, že nevie, čo je láska, ale pomaličky sa k sebe dostávajú a jedinú chybu, čo to anime má, je, že táto robotka nevie otvoriť ústa. Nevie. Nemá ústa.
Ale však niečo nakreslené tam má, No ale nevie niečo, ale rozprávať. ono to neotvorí, to iba počuješ zvuk od niekiaľ z hlavy. Očividne šetril na to modeli, že No si veď ja kúpil tú najlacnejšiu verziu. kúpil si lacnú verziu. Hej, a do toho jeho, lebo on si ju aj zoberie za ženu a keď prší, tak ona nefunguje, tak ju musí odniesť a snaží sa jej nejako namontovať software, aby sa do neho zalúbila, lenže on keď jej dá prsteň, že ju požiada o ruku, tak v nej je ten program, že ona mu ide zlomiť ruku, lebo robot nemôže nič zobrať z pánovho domácnosti. A je to také vtipné, že čo vlastne Android môže, čo nemôže a je to strašne cute a prosím vás, ak máte link na takú robotku, pošlite mi ho. Dobre, nechcem toho malého robota, čo tam teraz vidíte, chcem ju a som zvedavý, koľko cosplayov na budúci rok v Brne uvidím, že bude presne táto robotka. To je varovanie pre všetkých vás. Vyhýbajte sa potom Jozefovi, ak sa rozhodnete pre tento cosplay. A čoho sa tam budem so ženou, tam budem ma obzerať a môžem sa s tebou odfotiť a vyzeráš dobre a ďakujem. Vôbec nie si creepy. Dobre, poďme ďalej. Dobre, tak sme si teda povedali všetko v lete, ale nebojte sa, není to všetko. Nezapojil som do tohto podcastu úplne všetky anime. Ostalo ich ešte strašne veľa. Takže prejdeme si teraz na trailery, dobre? Uh-huh. Čo ma teda úplne odpalilo a zaujalo je, že najtemnejšia fantasy manga a anime, aké je Berserk. Ale objavil som mangu, ktorá sa volá Übelblatt. Nechcete odo mňa nič. Oni dávajú nemecké názvy do týchto anime. A je to o temnom elfovi, ktorého jeho hrdinskí kolegovia zabijú a on sa vráti po pomstu. Mal by som sa na to tešiť ako hovado, lebo je to moje... Ja fakt hovorím, že po Berserkovi iné fantasy netreba čítať. Toto je proste to najlepšie, čo môže byť. Lenže mám s tým problém, keď je tam farba. Už to nevyzerá tak temno, desivo, ako keď to čítaš v tej mange. A trošku som sa naozaj začal bať. Napriek tomu, že sa teším, lebo ten elf, ja neviem, či môže mať 4 meče naraz a neviem, či má aj nejaké bude to krvavé, bude to, teším sa, že to bude tak tej červenej tam bude veľa. Tej červenej tam bude veľa, len do prčic. Neviem. Fakt by som už chcel, keby si niekedy povedali tí animátori, že ty kokos, veď keď je to v čierno-bielej, tak prečo to nespravíme aj to celé anime v čierno-bielej? Neviem, ale to by asi nezaujalo potom ostatných, ktorí si to chcú pozrieť ako anime. Minulý podcast sme mali tému najlepšie moderné čierno-biele filmy. Prečo by to nemohlo byť aj v anime a seriáloch? Ja si myslím, že to by nestratilo až tak veľa. Či? Malo by to štýl podľa mňa. Ja by som bol za. Však by to malo štýl. Ja si to nemyslím. Prečo? Pretože farbu potrebuješ. Ja. Neviem, no tak videl si, koľko filmov sme... Ja napríklad, keď som začínal čítať mangy, tak mi prekážalo, nevedel som pochopiť, že prečo sú čierno-biele. Akože časom na to človek dojde, jednak je to lacnejšie, hej? Rýchlejšie, keď máš vyprodukovať takto mangu. Takže dlho som tomu prichádzal na chuť a mám rád, keď v anime sú farby. OK, dobre. Tak my máme iný názor, ale ďakujeme, Miloš, za tvoj názor. Dobre, na to sa úplne teším. Sa mi zdá, že na začiatku roka by to malo prísť. Čo ma úplne odpalilo, chalani, teraz vám musím pustiť aj trailer. Volám to Čínska Alita a prvýkrát, kľudne to, ja vám to budem komentovať, vy sa pozerajte. Prvýkrát sa stalo niečo, čo ma v čínskych týchto animation prekvapilo, lebo dostaneme seriál, ktorý je od tvorcu môjho veľmi obľúbeného anime, ktoré si myslím, že malo animáciu ako svinia, lenže teraz je to o bohoch, ktorí sú z čínskej mytológie a ľuďoch a bojovníkoch z čínskej mytológie. Ale je to cyberpunk. Čiže všetci z nich sú androidi, cyborgovia a roboti. A ten trailer, čiže vidíš, aj draka je robotický, aj tento boh je robotický a proste volá sa to Bronze Crazy Horse. A proste tá kôň, tá baba majú to kybernetické telo a ide bojovať proti bohom. A ja keď som videl iba tento trailer, tak mi normálne odpalilo dekel, mozog a animačne, ja neviem, čo k tomu povedať. Proste vidíte ten trailer, to je niečo, čo som ešte nevidel, takúto kombináciu. Čínska mytológia, cyborgovia. Ako po vizuálnej stránke to vyzerá veľmi profesionálne. Veľmi pútavo teda. Pozeral som ten trailer, fakt je taký, že bombastický. Bombastický, že takéto niečo, že dokáže to ešte stále prekvapiť a musím to okamžite odsledovať, lebo neviem, kedy ešte není release date,
A čiže kedy bude premiéra, ale toto potrebujem vidieť. Proste nasratého cyborga proti božskému cyborgovi je niečo, čo potrebujem vidieť. Čo na to hovoríte? Je to Bronze Crazy Horse? Čo ti na to poviem? Je nejaká šanca, či sa to dostane toto na Crunchyroll, alebo napríklad, či sa ti to podarí dostať do kina. Toto je film či seriál? Seriál to bude. Seriál. Takže na naše platformy asi nič moc. Asi nie, toto sa nedostane, ale verím, že to zoženiem. Verím. Tak. Toto potrebujem, aby ľudia videli, aby dali šancu aj čínskej animácie a aj keby sme sa to mali si to pozrieť iba v klube, tak neoficiálne, tak Pekne. Very musí nice. byť. Dobre, toto ma zavraždilo, čínska Alita. Dobrý trailer, dobrý. Čínska Alita. Dobre, čo ešte? Batman versus Yakuza League. Áno, na to som klikol ako medzi prvými. Ja som neveril, že pred idú pokračovať. 2 rokmi bol Batman Ninja, Áno, bol Batman čo Ninja, bolo no. úplne skvelé. A teraz sa rozhodli pokračovať v tomto príbehu. Batman sa opäť dostane do Isekaja. Už aj Batman je v Isekaj svete. Bude tam aj Batmobil? Kámo, hej, s koňou síce, ale dostane sa Batman do feudálneho Japonska a bude bojovať proti Aquamanovi, Flashovi, ktorí patria do Yakuzy v tej dobe. Wow. Kámo, už iba tento nápad, čo za šialené. Tomu hovorí multiverse. To určite áno. Ja som išiel opatrne na toho predtým Batman Ninja, ale mne sa to nakoniec páčilo. Však bolo to zaujímavé. dobré, to bolo zaujímavé a chcem sa tam pozrieť opäť do toho sveta. Ja sa teším na toto. Ty ani nevieš, že Neviem, že vôbec niečo také existuje, tak som prekvapený aj týmto. Ale to tak od klasického, myslím, že Warner toho DC štúdia, že to áno. proste oni pokračujú v týchto svojich animákoch DC. Ale fakt, dobre to vyzerá. Dobrý trailer. Teším sa. A hlavne, Yes. keď si spomeniem v tom Batman Ninja, ako sa ten Shogunov chrám zmenil na mecha. Áno. Ježišmari. Takže toto sa teším a toto by mali teda dať si výkričník a pozor, aby sme si to všetci pozreli. A čo tam ešte máme? No, tam... najväčšia šialenota. Neviem vám k tomu nič povedať. Táto informácia ma zasiahla asi ako vás. Volá sa to Svätí mladí muži. A dostali sme prvý teaser na anime alebo mangu, ktorá je o Ježišovi a Budhovi, ktorí spolu žijú v jednej domácnosti a ako Power Rangers, keď je problém, sa premenia a bojujú proti zlu. Neviem, čo k tomu dodať. Neviem, chcete vedieť viac? Aha, toto je Ježiš, toto je Buddha. Žijú spoločné domácnosti. A proti ním pôjdu všetci ostatní démoni a opičí král. A videl si, aký mali tam tie oblečky? No. Počkej, skúsim to stopnúť. Aha. Že či tu nie sú oblečky, keď sú premenení. Tu na dole, vidíš to? To je kombo Ježiš a Buddha, nie? Koniec. Prosím vás, vie niekto viac? Ja vám neviem povedať nič viac. Ja potrebujem vedieť viac, tentokrát od vás. Prosím vás, všetci z týchto otaku komunite, dajte mi vedieť, what the fuck je toto. Lebo kto sa tam objaví? Počkaj, Ježiš, Buddha, Banten, Michael, Benzalten, Battle Hermit, Marina 1., 2. a 3. dcera. Ja absolútne neviem. Snažil som sa k tomu dopatrať aj k mange, ale what the fuck. Už ma nič neprekvapí asi. Buddha a Ježiš. Vzdielanej domácnosti. Úprimne, bola to otázka času, hej? Bola to otázka času, kedy títo chalani sa stretnú, dajú si ramen a idú ďalej. No dobre, okay, no. Dobre. A konečne sa ohlasilo niečo, čo už sme sa rozprávali. Fire Force sezóna 3 konečne dostala trailer. Už sme si mysleli, že teda málo ľudí to videlo a nikto to nebude pozerať. A je to o tej hasičskom komande, ktoré hasí démonov plameňom. A buď ich rozstrieľajú, hodzajú do nich granaty, alebo ako náš hlavný hrdina, ktoré má diablové nohy a dokáže robiť breakdance súboje, tak dostávame 3. sezónu a ja som na to natešený, lebo je to teraz manga, ktorú sa chystám, už je kompletná a chystám sa ju dočítať celú, takže potom sa aj teším, že dostaneme Fire Force sezónu 3 a ak chcete totálny hype a plamenný breakdance, tak toto musíte vidieť. Táto kombinácia proste hasiť démonov. Ja to spadávam. Oni spoja niektorí také veci, ktoré ťa ani nenapadnú v živote proste. To je...
Miloš, ty by si odpadávam. chcel byť v takejto Fire Force? Hasič démonov. Ten breakdance by som asi určite nedal. A počkej, k tomu aj nakombinovali nejakú dobrú hudbu? Má to nejaký dobrý Jasné. soundtrack? Ten opening je úplne štýlový. Ja neviem, či keď vyšla, či druhá alebo prvá sezóna, tak to bolo jedno z najobľúbenejších openingov aj pesničiek. Že to bolo reálne nadúpané. Teraz si to asi nepustíme, nech nás zase nevypnú smradi. Dobre. To je asi všechno, no. A dal som si tu ešte jednu sekciu, že mali by sme si vždy prejsť jedno retro anime. OK, to je dobre, dobré. to som zvedavý. Lebo aby sme nerozprávali len o tých nových a na My Anime liste som si dal teda top anime všetkých čias, ktoré si môžeme pomaličky ísť dole a kľudne by sme si mohli, ja neviem, že či aj vy máte nejaké obľúbené, ktoré by ste chceli teda odporúčať, ale asi som vás zaskočil, mal som vám napísať, že pripravte si niečo. Asi tak, takže to necháme na teba tento raz. Teraz potvrdzujeme, že sme tie anime panny. Aha. A ja by som vám chcel teda odporúčať, ty kokos, ono to nemá ani trailer, čože? Chcel by som vám odporúčať anime s názvom Monster, ktorá je totálna detektívka, není tam absolútne nič fantasy a je to detektívka o doktorovi, ktorý zachráni chlapca a všetci mu tvrdia, že neho nemá zachrániť, lebo vedia, že je s ním niečo zlé. No a on zistí, že z tohto chlapca vyrastie sériový vrah. A doktor sa z toho jemne zblázni a chce to zvrátiť a zisťuje, čo sa tam vlastne dialo a je to jedno z najslavnejších mang a anime všetkých čias, má strašne veľa dielov, neviem či 74 epizód po 20 minút, ale toto je jedno, čo by ste asi, ak máte radi detektívky a dospelé anime, tak to musíte naozaj vidieť. Áno, dospelá detektívka, anime, OK, dobre. Páči sa mi tvoje nadšenie, Maťo? Áno, tak detektívka Ja v anime hľadám štýle. niečo. A neviem, či sa to neodohráva aj v Československu. Čo? Aha, lebo ten autor, odohráva sa to v Európe. A sa mi zdá, že niečo sa tam dialo aj počas, lebo viem, že tam boli nejaké pokusy na deťoch počas nacistických čias a viem, že potom sa to dohráva chvíľu v Nemecku, vo Francúzsku, Československu, takže je to také veľmi zaujímavé, že nahliadneme aj do reálií, ktoré sú nakreslené a možno by sme tam spoznali aj niečo, neviem. Prahu, no čo iné do prčíc. Tak v Martine asi neboli. Máme do Kiši, ty kokos. Alebo na Feráte. Dobre, takže odporúčam vám len toto jedno retro anime a mangu, lebo chalanom som zabudol vedieť. Ja súhlasím, môžem sa zapojiť na budúce. Ja videl som viacero tiež starších, takže Maťo, neviem, či ty si vlastne pomerne nový v anime. Myslím, že budem inšpiráciu brať hlavne ja od vás dvoch, takže teším sa na tieto retro. Ale rád prispiejem na budúce. Dobre. A chcem sa opýtať, mám pripravenú light mangu a dark mangu. Ideme si ktorú pozrieť. Ktorú vám prerozprávam. Či v rýchlosti? Ja predpokladám, že light asi zostane na YouTube a tá dark bude dosť cenzurovaná, takže tu potom necenzurovanú môžete nájsť na Hero. Hej, ideme na to? Ideme na Dobre, to. takže v rýchlosti light manga, ktorá zistí, či nie som robot, sa volá Sanda. Dobre. Sanda. Hej. Zvedavý. Nič vám nepoviem. Nič vám nejdem povedať, o čom to je. Ideme proste na to, dobre? Ste ready? Áno. Čiže asi toto trošku... Je tam strašne veľa aj reklamy, ja sa ospravedlňujem, lebo nie všetkých. Ja som iba teraz zistil, že existuje takáto manga. Prečo je dôležité o nej vedieť? Napísala ju baba, ktorá napísala Beastars, čo je jedno z najobľúbenejších anime, vystrelilo aj na Netflixe, kde žijú vo svete zvierat. A ona vytvorila niečo nové, no a začína to tým, že baba skačí po chlapcovi a chce ho pichnúť nožom. Skvelý začiatok. A pozerá sa po ňom Sanda, ja ťa musím proste pichnúť, ja ťa musím zabiť a ten chalan celý čas rozmýšľa, ale veď si ma zavolala skôr do školy a prišli sme a píšeme si spolu úlohy a raňajkujeme spolu a ona na ňo čumí, no to je mi úplne jedno, ja ťa idem zabiť a on si stále v hlave potom hovorí, že Bože, čo mi tým chce naznačiť, že možno sa do mňa zamilovala, alebo vieš, úplne je to taký paradox, že ona ho naháňa s nožom a on si vraví, že niečo, asi mi chce niečo naznačiť a dojde ďalšia baba, spolužiačka, tak sa im to preruší. No a ona mu potom tá baba povie, že na konca dňa ťa zabijem. A začne škola, hej? Takže on celý čas ešte pri nej aj sedí a ona si číta a on sa zabáva a celý čas nad tým rozmýšľa. Do prčic, veď to je hentá táto, ona je do mňa. Ona musí byť do mňa a na konca dňa sa ma posadia, zverí sa mi a nevie, možno je v nejakej menopauze alebo je to v puberte a ona proste
Proste ona mi chce niečo naznačiť a už mu spolužiaci hovoria, Sando, ty si úplne idiot, ona ťa naozaj chce možno zabiť, ja to idem učiteľom povedať. A on nie, prečo by ma chcela zabiť, veď ona prišla o kamarátku a možno nevie, ako ma naznačiť, že ma chce za kamaráta, možno za frajera a ja jej dám šancu, rozprávajú sa počas celej školy a zrazu začne snežiť a oni mu povedia, obleď sa, daj si túto červenú mikinu školskú, ale nie, mne zima nič nerobí, iba som sa zadýchal. Sú tam také náznaky skryté červené. Ona je jedno s druhým, zima mu nič nerobí. Okay. Ona po ňom čumí, takže tebe zima nič nerobí. A ona mu zrazu povie, teda sa stretnú a on jej hovorí, vieš čo, v pohode, ak si do mňa zamilovaný. To je v pohode a kľudne. Ja to berem akože v pohode. Ale ja ťa musím zabiť, lebo viem, že si potomok Santa Clausa. Čo si to práve povedal? Prosím. Ja ťa musím zabiť a chcem ti dokázať, že si potomok Santa Clausa. A on asi je šibu. Asi si myslí. A musím ti to dokázať, že si potomok Santa Clausa. Chcem, aby z teba vyšla tvoja práva forma. Preto aj nechceš nosiť červené veci na sebe. Zima ti nič nerobí. A on stále nad tým rozmýšľa, čo mi ona chce povedať? Čo mi ona celý čas naznačuje? Pozri sa, dám ti mikinu červenú a uvidíš, že sa zmeníš. A on, ale blá, nedokáže ho obliecť. To je ako, že sú tam tie vtipné veci. A zrazu, tak ťa oblečiem do červenej inak. Pichne ho nožom. On začne krvácať a zomre. A toto je tá... Ale ty si nemal zomrieť. Veď ty si mi mal splniť želanie, ktoré dokáže splniť iba Santa Claus a zmizla moja najlepšia kamoška, a ty si mi mal pomôcť. A odvíja sa tam teda chvíľku príbeh, že ty si to mal veci celý v červenom, vstáň, nemôžeš zomrieť, poď mi nájsť kamarátku. A v tom, pamätáte ako výbuch totálny, minule ako sme zakončili hu. Áno. Okay. Tentokrát to zakončíme. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Pozri na to vyrysované telo a chalán sa zmení na Santu. Super Santa. Na Super Santu. A takto začína príbeh a on, vieš, už keď sa zmení, tak dostane aj tú personu Santa Clausu. Ja tomu dievčatku chcem splniť jej želanie. Jej želanie je, aby sme našli ono. A dá si tú červenú santovskú Adidas mikinu a vyzerá to feštilovo. A takto začína šialený príbeh o vymakanom Santovi, ktorý chce nájsť dievčatko. Rovno vám môžem povedať, v druhom diele ona si povie, no dobre, ale teraz potrebujem vedieť, aké máš schopnosti, tak v škole nainštaluje bombu a povie mu, musí všetkých zahraniť a nájsť bombu, aby zistila, že či je imúnny voči ohňu. A je to totálne šialené, totálne vtipné a nedá sa to neodporúčať. A toto je tá lightová verzia, teda, hej? Toto je tá lightová verzia. Toto je tá lightová verzia. Dobre. Takže toto je Santa. Dobre, takže vidíte, že anime je sexy, je akčné, je dravé, šialené, je odporné na disgusting, ale nám to nevadí, lebo toto všetko patrí pod jednu strechu anime podcastu, ktorý sa volá Dve anime pány až uchylný hentai, jo? Fest otaku. A hlavne chceme poďakovať všetkým vám, pretože sme veľmi radi, že nám pribúdajú odberatelia, že nám dokonca píšete, že s vami máme nejakú tú interakciu, hlavne Jozef odpisuje. Ďakujem, Jozef, že si to všetko berieš na svoje plecia. A dokonca sa aj stretávame v kine Moskva, kde máme teda Martinský otaku klub, máme tam aj manga čítareň, dúfam, že na budúce porozprávam viac o nej. A dajte nám vedieť, o čom by ste chceli, aby sme porozprávali, či ísť viac do temných kútov, sexy kútov, Milošových kútov, mojich kútov. A zavítame aj do tej manga čitárne, máme v pláne natočiť aj špeciálny podcast, možno viacero Fest otaku podcastov v tejto manga čitárni. Dobre, lúčime sa, čaute, ahojte, nazdar. Ahojte. Majte sa.